hovoriť o tom, že ma niekto týra, alebo že býva páchané násilie na mojich deťoch, je extrémne náročné a veľmi citlivé. Preto o tom ľudia hovoriť nechcú. Ja si veľmi vážim, že som našla ženu, ktorá našla odvahu o tejto téme hovoriť na verejnosti a dnes sa chcem s ňou porozprávať o jej príbehu. Miška, ďakujem vám veľmi pekne, že ste naozaj našli tú odvahu, aj že ste si našli čas prísť sem za mnou a porozprávať sa o tom, čo sa vám stalo. Takže ak dovolíte, by som začala možno prvou otázkou. Ako ste možno stretli? Ako ste stretli človeka, s ktorým ste potom žili? Alebo ste boli aj zosobášení? Ako sa to celé začalo? Začalo sa to úplne náhodou. Bola som policajtka, moji kolegovia boli parašutisti a priviedli ma k tomuto športu. Čiže sme chodili po rôznych letiskách a skákali z lietadla. A v ten prvý moment, keď som prišla na letisko, ja si svojho manžela z toho obdobia nepamätám. Mm-hmm. A on si už vtedy na mňa dobre spomína. Ja som sa potom na istý čas odmlčala. Odišla som do zahraničia aj so synom. Do Írska sme odišli na pár mesiacov. Ale potom, keď som sa vrátila, stále ma to ťahalo naspäť k skákaniu, tak som sa vrátila opäť na letisku. A pamätal si ma tak, že zastavil sa za mnou a on mi hneď dal, že ja sa ťa už pamätám strašne návno, už spred roka, tak. A ja hovorím, ja vôbec nie. Takže taká náhoda. Uh-huh, uh-huh. Potom ste začali teda spolu pravdepodobne chodiť a asi aj žiť. Vy ste sa nakoniec vzali. Áno, uh-huh. Bolo to tak. Ja som bola vtedy z Bratislavy, pracovala som v Bratislave, ale odišla som za ním do jeho mesta. A prečo ste odišli za ním? Prečo ste odišli za ním? No, bola to veľká láska. Uh-huh. Okay. Ja som hovorila, on by ma aj na rukách nosil. On to, ako on o mne krásne rozprával, no, on mi nehovoril iba menom. On mi hovoril, lásko moja jediná. A on, že ja už ťa tak dlho ľúbim, že keby si ty mne bežala naproti, ty ma nedobehneš. Takže to bolo všetko krásne. A ja som bývala ešte stále u rodičov. Chcela som sa osamostatniť a hovorím, bolo to, syn bol prvák, akurát obdobie, začal chodiť do novej školy, čiže nič tomu nebránilo, aby som sa presťahovala do jeho mesta. Takže ak to správne chápem, vy ste nemali spoločné deti, alebo nie? Nikdy sme nemali spoločné deti. Ja som mala vlastného syna, on vlastnú dcéru. Uh-huh. A boli sme taká pekná rodinka. Uh-huh. A kedy sa začalo možno niečo, čo už nebolo také pekné? My sme sa napríklad prvého pol roka ani len nepohádali. Uh-huh. My sme nemali dôvod sa hádať. Ja som hovorila, my sme mali rovnaký štýl na hudbu, uh-huh. jedlo, uh-huh. filmy. My sme sa nikdy, my keď sme pozreli takto 20 filmov, my sme vedeli, že tento jeden a ten istý. Proste my sme nemali rozdielny názor, preto možno niekedy, že protipoli sa priťahujú a tu proste to bolo všetko super. Sedelo. Uh-huh. Takže prvýkrát sedeli sme proti sebe v kuchyni, ešte som bývala v podnajme. Ešte sme len riešili spoločné bývanie, lebo on mal malý byt, tak ja som išla so synom do podnájmu. A úplná bežná výmena názorov, ani skutočne už ten deň som si nepamätala voči čomu, ale bolo to aj také akože úsmevné, to nebolo, že bola aká veľká hádka. A ja som sa len zrazu prebrala bez vedomia. A v kaluži krvi, a ja som nevedela, čo sa stalo, ja som nevedela, kde som, či ma nezrazilo auto, ja som vôbec netučila, kde som, proste mne tiekla krv. Z nosa, z uší, ja som mala pol tváre rozbitú a ja som ležala na zemi, pri mne plakal syn, proste hystéria. A ja mne, tie momenty, keď, mm-hmm. ako keď sa aj zobudíte zo zlého sna, chvíľu rozmýšľate, že bola to skutočnosť a teraz tie sekundy plynú, že čo sa deje, kde som. A ja som si začala uvedomať, čo sa stalo, zbadala som, ja bol vystrašený samozrejme, mm-hmm. lebo asi nečakal, že bude to také devastačné. A začal mi pomáhať, umývať sa. Uh-huh. A možno práve vtedy, určite práve vtedy, som mala odísť. Uh-huh. Ja som to neurobila. A pravdu povediac, ja som bola z tých žien, čo hovorili, že
No mňa by sa chlap jedenkrát dotkol a na fleku by som bola preda všetko. Ja verím, že proste, že každá si to povieme. Uh-huh. A príde ten moment a je z vás úplne iný človek. Uh-huh. Proste úplne niekto iný. A prečo ste to neurobili? Čo boli všetky tie emócie možno, ktoré vám bránili odísť? Alebo pravdepodobne ste tomu možno na začiatku ani nechceli veriť, že... Skôr tak, že, ani, že toto sa už nezopakuje. Že proste to bol skrat a že to nie je možné, aby sa to zopakovalo. Pretože ja som vtedy robila v banke a ja som nebrala PN-ku, ostala som na dovolenke, lebo fakt som mala tú tvár rozbitú a ďalších pár mesiacov to bolo na mne vidno. A ja som chodila do práce s tým, že som tvrdila, že som jazdila na koni a že ma halus šľahla do tváre a že som proste spadla. Lebo nevedela som si nič iné proste vymyslieť a všade som chodila, lebo vedeli všetci, že mám rada konia a že jazdila som na konie proste, že tá halus do tváre, že tá mi rozbila celú tvár. Ale ja som mala proste prasknuté, to bolo, ja som, to make-up nezakrýval ešte pol roka. Wow. A on potom proste zúsmev na tvári, že prečo si sa neuhla? Proste voláke s odstupom pár hodín. A ja, že čo, však ja som sa len prebrala. Ja som ani nevedela, že proste letela rana. Ja si to nepamätám. A potom som vlastne zistila, že on ma jednou rukou chytil za vlasy, lebo som mala vytrhnuté vlasy na polke hlavy. A druhou rukou mi dal pesťou, pretože mal rozbité hangy. Takže to nebola ani facka, ani proste to nebolo len také... Proste to bolo niečo... Proste ako keby premyslené, alebo že proste, aby tá hlava treba, alebo nie, už proste on fakt chytil za jednu stranu, za vlasy a druhú mi dal pesťou do kapol tváre. A rozprávali ste sa o tom potom? Ako snažilo sa vám to on nejako vysvetliť, alebo aké bolo jeho správanie po tomto útoku? Ako keby sa nič nestalo proste. Ja som sa chcela o tom rozprávať a nechcela. A ja som bola vždy z tých, čo som, keď bol problém, chcela som vyrozprávať to. Uh-huh. A pri ňom som sa naučila... tváriť sa, že sa nič nestalo. Proste ja vždy, porozprávajme sa o tom, povedz. A iba to plodilo ďalšiu agresivitu. Proste preto ma naučil a do dnešného dňa mi to ostalo. Proste ak je nejaký problém, hrobačiara, nestalo sa. Čiže ešte raz, vy chcete tým povedať to, že ste prestali sa dopytovať na tieto veci alebo vôbec o nich rozprávať preto, lebo ste sa báli, že príde ďalšia agresia. Určite, a vždy to tak bolo proste. Mne to ešte pár mesiacov trvalo, kým som to pochopila. Pretože, lebo v tých emóciách zase ja som takisto voľakým spôsobom emotívna. Ja som hneď plakala a však bodaj by som neplakala, ale prečo a už to so mňa išlo. Tiež som to nevedela zastaviť. A potom už som sa len hryzla do jazyka. Nie, nepýtaj sa, nechaj tak, nerieš to, bude len horšie. Tvár sa, že sa nič nestalo. A kedy prišiel možno ten ďalší útok? Lebo hovoríte, že vtedy ten prvýkrát ste mali pocit, že OK, alebo ste sa u seba presviečali, že to bolo len jedenkrát a potom sa to nejako ďalej opakovalo, alebo po akej dobe napríklad sa to potom začalo znovu opakovať? Potom dá sa povedať, pár mesiacov to bolo v poriadku. Mal také, že veľké výbuchy hnevu. A úplne som proste toho človeka, ktorý rozprával tie krásne veci, nespoznávala. Niekedy som normálne rozmýšľala, že je to stále ten istý človek. Lebo dokonca sme mávali obdobia, keď pol roka to bolo na ružiach ustlaté. Proste, že v rozprávke. A ja som mu sa každé ráno budila s tým, že čo keď je dnes ten deň, kedy sa to zase zlomí. A on proste mi hovoril, že ja som bola jediná, na ktorú siahol rukou a postupom časom som sa dozvedela, že vôbec nie, že zďaleka. Poznám jeho bývalú priateľku, ktorá takisto povedala, že udrel ju. Povedala, že on není zlý chlap, že on je proste despota. A dozvedela som sa o bývalej manželke proste, ako to všetko bolo. A nebolo to tak, ako to on rozprával, že som bola prvá. Takže... Lebo on hovoril, že iba ja ho vytáčam tak. Že to ešte v živote nezažil, aby ho niekto vytáčal tak. A popri tom ja som nie typ, ktorý rýpe a ja som priateľský. Akože ja mám rada ľudí a ja nie som voláky konfliktný typ. Ja nemám rada konflikty. Ja sa s nikým nevadím na žiadnu tému. Pokiaľ s niekým nemáme rovnako, takže ja nie som ten typ, že do všetkého rýpem. To zďaleka nie. A
potom určitý čas možno nie, lebo vedel, že som tak na hrane, že by som mohla aj odísť. Ale už sme začali pracovať na spoločnom bývaní, vybrali sme úver, ja som robila v tej banke, čiže z tej banky na moje meno išiel úver, kúpili sme dom, začali sme bývať a začali problémy. Pretože maloval stenu, jeho vytačalo, že sú čmuhy, dostala som bytku. Boli pofrkaná dláška, umývať niečo ostalo, dostala som bytku. Proste to neboli veci, ktoré ja by som voľako spôsobovala, ako umyselne. Jemu zazvonil telefón, niekto ho vytočil. Ja som už počula len, ako ide dole schodmi, dostala som bytku. Proste, alebo... A on si dával pozor na to, aby to ostalo vlastne doma. Mm. Na verejnosti, hovorím to, to bol jeden vysmiatý človek, optimistický, krásny, úprimný, všetko. Ale on si dával pozor tak, že napríklad išiel dole po schodoch, poobzeral sa po dome, pozatváral všetky okná, vetračky a išiel ma zbiť. Ja už som vedela, že ma ide byť, keď zatvára vetračky. Proste keď zatváral v obývačke, tak som sa snažila ujsť cez hlavné dvere, keď zatváral v kuchyni, snažila som sa ujsť do zahrady. Nie vždy sa mi to podarilo. Uh-huh. A takisto rozmýšľala nad tým, že keď ma chytil v obývačke, tam boli plávačky. Predsa by mi o plávačky hlavu nerozbil. Vždy ma zatiahol za vlasy do kuchyne, kde mi o dlažbu rozbil hlavu. Ak som stratila vedomie, tak ma bil a kričal, že nech nesimulujem. Proste, a bil ma zase ako z bezvedomia až do vedomia. Že tie rany ma až zbudili. Mm-hmm. Takže... A museli ste niekedy vyhľadať aj lekárskú pomoc? Veľakrát by som ju potrebovala, ale ani raz som sa neodvážila. Môj syn bol väčšinou z týchto bytiek svedkom. Mm-hmm. Väčšinou sedel na schodoch, plakal a prosil ho, nech prestane. Mm-hmm. A ja keď som aj hovorila, že som nahnevaná na seba za to, že som s ním tak dlho bola, nechápem samú seba, prečo som tak dlho vydržala a možno to sebe nikdy neodpustím. Ale to, že to bol svedkom môj syn, to nikdy neodpustím jemu. A lebo to dieťa, on mal vtedy 9, 10, 11 rokov. Je to chlapec, ktorý vidí, že mama je v bezvedomí od akého chlapa obrovského. On veľakrát hovoril, lebo Kubo rástol a hovoril, že on keď vyrastie, on ma zabije za toto. On vedel, že proste, že tam tá spätná väzba môže prísť. Uh-huh. A ona veľakrát, som sa zabrala so synom v izbe a hovorím, odfoď to, prosím ťa. Uh-huh. Tak nie som teraz na to voľako hrdá, ale tiež som myslela, že keď by ma tú fotku, nikto iný by mi ju neurobil, že možno niekam pôjdem a niekde tie fotky ukážem. Uh-huh. A ja som mala treba takto plnú hrdz vlasov. A môj syn takto s fotoaparátom, takto sa triasol, snažil sa to odfotiť. Ako keby ja vlastne dieťa som ešte týrala s tým, že poď odfot to. A odfoť, ja som mala taký hematom na hlave, že mne takto odstávalo ucho proste, takáto hrča, ako keby mi druhá hlava rástla. Odfoť aj toto, odfoť tieto modriny, odfoť túto rozbitú hlavu, tento nos, tieto, túto krv proste. A on to fotil a vždy plakal, vždy sa triasol. Ale on vždy proste tie fotky našiel, proste vymazal. Mm-hmm. Nikdy som nevyhľadala žiadnu lekárskú pomoc, ani som nešla na políciu. Mm-hmm. A pravdu povediac, asi by som ani nešla. Mm-hmm. Lebo tá predstava, že ja idem a oni pre ňoho prídu a že ho odvedú a že sa vráti, tak to bola asi moja posledná chvíľa. My sme sa skutočne so synom bali o živé, lebo ja keď som syna prosila, Kubo, prosím ťa, poďme preč, uvidíme. On že, mami, že nie, lebo že bude ešte, on sa bál. My sme sa viac báli ujsť, ako ostať. Uh-huh. Lebo my sme nevedeli, čo to spôsobí. Takže, aha, vy ste teda nevedeli, že čo by bolo, keby ho potom pustili, že by bolo proste oveľa horšie. Skrátka, hej? Uh-huh. A neskúšali ste možno vyhľadať nejakú iný druh pomoci, nie možno políciu? Alebo tú políciu ste vlastne nevyhľadali z dôvodu akého? Že máte pocit, že by vám nedostatočne pomohli? Možno z takého. Mm-hmm. Sama som bola policajtka, ja som verila práci, ktorej som robila. Mm-hmm. Preto som ju robila, ja som skončila s hodnosťou poručík. Proste ja som tvrdo pracovala. A my sme boli každý deň v teréne. Mm-hmm. A ja som sa stretávala s nepeknými vecmi. A sama som sa nevedela pomôcť. Mm-hmm. Ja som svojim kolegom vždy verila.
teréne, proste, že mi kryjú chrbát. Oni verili mne, že kryje chrbát im. A doma za takýchto situácií som si vážne nevedela pomôcť. A proste, keď som sa stále domýšľala na to, že aká by bola spätná väzba, stále mi prišli proste hororové scenáre na rozum. Proste, okay. A vždy som to zmiatla zostala, že proste nie, že toto nie je cesta. Prejavovala sa agresia vášho manžela aj nejakým spôsobom na vašom dieťati alebo na jeho dieťati, ktoré mal tiež? Priznal sa, že niekedy, keď ešte ma nepoznal, že tiež sa nesprávne choval k svojej dcére, ale nemyslím si, že by to boli voláke, že by dostávala bitky, alebo tak možno tie obrovské, tie zúrivostné, tie excesy možno zažívala. S tým, že ja som prišla do domácnosti, proste som to celé filtrovala ja. Už sa minimum dostávalo na ňu a celý čas som bola presvedčená a vedela som, že môjho syna sa nedotkol. A to som vedela do momentu, keď už sme možno so synom boli od neho rok preč. A tak mu hovorím, že ja som taká nahnevaná proste stále na to, ale jedno šťastie, že teba sa nikdy nedotkol. A v tom môj syn ostal ticho a ja som tak, že sa ťa nikdy nedotkol. A on, že on ma volá Máňo. Že Máňo, ale že on ma bil, len ja som ti to nikdy nepovedal. A ja vtedy úplne zúr. Prečo si mi to nepovedal? On, že, lebo ja som vedel, že zase by si dostala bitku a to nemalo význam. On by ťa bol, ty by si sama išla zastať a on by ťa bol býval zabil. A hovorím, a čo sa stalo? A on mi hovorí, veď ja som len išiel zo školy som bežal rovno na tréning a z tréningu domov, že vyvenčiť psa. A on už ma čakal na chodbe a proste pesťou do vrchu hlavy ma bil dovtedy, kým som neostal ležať na zemi. No proste, ja keby som to vtedy vedela, ja ho asi aj zabijem. Akože, bo to už, niekedy ja som stála v kuchyni a držala som veľký nôž a ja som bola presvedčená, že do ňoho pichne. Ja som normálne sama sebe zakázala chytať ostré veci do rúk, lebo ja som sa bála, že ja, vo mne sa niečo zlomí v tom momente a ublížim tak, že proste, že budú z toho vážne dôsledky. Takže není to pravda, ako som si myslela, že sa celý život nedotkol. Bileja. Čiže vy ste vlastne prežívali aj také tie pocity toho, že možno sama nad sebou ste rozmýšľali, čoho všetkého ste možno schopná a riešili ste nejakú úroveň seba kontroly. Ja keď som, tedy sa mi podarilo odísť, tak on nechápal, že sa mi podarilo odísť. A ja som jednu vetu povedala. Ja som neodišla kvôli sebe, lebo si mi ubližoval. Ja som odišla kvôli tebe, lebo ty by si ma bol býval zabil a dnes by si už sedel vo väzení. Proste to sa tak stupňovalo. A on vedel proste, ja som mala vážne zdravotné problémy s bedernými kĺbmi. On vedel, že proste keď mi chytí noha, vykrutí mi už, že ja budem mesiace krývať. A on proste ubližoval presne na tých miestach, kde on sa poučil z tej prvej rany, dá sa povedať. Pretože keď ma prvýkrát udrel, bolo to strašne dlho vidno. A on ma potom bil už len tak, aby to vidieť nebolo. Čiže ma udieral pesťou do hlavy, kopal ma, čiže všetko to, čo sa dalo zakryť. A vždy ma ťahal za vlasy a ja som postupne skracovala vlasy, až som ostala úplne takto na ješka. Proste vo viere, že už ma nebude môcť za tie vlasy chytiť a ťahať ma po celom baráku. Ale neuveriť, on to je vôbec, ja by som musela byť asi do hola vyholená aj na hlave, lebo každýkrát dokázal vytrhať mi zase kus vlasov a zase vždy ma dotiahol do tej kuchyne, alebo proste, alebo zákrek proste vo vzduchu. Proste jeden obrovský chlap, takže tam sa ťažko dám brať. A keďže ste hovorili, že teda ste sa báli vyhľadať tú pomoc polície alebo možno nejakého krízového centra, bol vôbec niekto, komu ste sa mohli zveriť, možno zo svojich známych, priateľov, rodiny? Rodine som nechcela hovoriť vôbec nič. Vôbec si neviem predstaviť, že by som tak ublížila rodičov, že by som prišla, povedala som, že voľaký chlap ma bije. A aj keď som v deň, keď som odišla a prišla som v ten deň k mojim rodičom, môj otec plakal. A to som nič nepovedala. On len moja sestra im volala, že príde Michalka domov, a lebo Roman jej ubližuje. A tak ju akože príjmite. Lebo ja som ani, my sme mali s rodičmi dobrý vzťah.
Len išlo o to, že on ma za ten čas proste od rodiny odstrihol. My sme bývali mimo mest, my keď sme prišli do Bratislavy, kde moji rodičia žili, zastavil pod barakom mojich rodičov na 5 minút. Hore a naspäť. Ani nebol ochotný so mňou ísť k tým rodičom. A ja som ich prišla pozrieť, vždy výhovorka. My sa veľmi ponáhlame, lebo toto nás čaká, toto musíme. Proste nikdy som nebola schopná povedať, proste, že u nich nemôžem byť. Mm-hmm. A takže a toto by som im nikdy neurobila. A keď som prišla, môj otcino s maminou, že čo ti robil? Ja, že to vážne nechcete počuť a ja vám to nikdy nepoviem. Mm-hmm. Ani som im to nikdy nepovedala. Mm-hmm. A moja sestra trochu tušila, lebo k nej som sa dostala častejšie. Videla, že je leto, nosím dlhý rukáv. Videla, keď sa mi vyhrnul modriny. Ale bála sa ma spýtať. Proste mm-hmm. možno mm-hmm. sama nechcela to počuť. Ona bola potom tá, čo mi aj pomohla tak, ale to nebolo, že zbabelstvo tých ľudí, oni, že by zatvárali pred tým oči. Lebo oni nemali pred čím zatvárať. Ja som, možno aj keby sa pýtali, ja by som zaprela. Mm-hmm. Mňa veľmi zaujíma otázka, že či ste sa, alebo či ste im to nechceli povedať, či už rodine alebo priateľom, ako jeden z tých dôvodov bol možno aj ten, že ste si to dávali sama sebe za vinu? Ja som sa dodávala len sama sebe za vinu. Mm-hmm. Ja veľakrát hovorím, že bola som presvedčená, ale ja som vedela, že je to moja vina. Mm-hmm. To nebolo len presvedčenie, to som vedela. A ja možno s odstupom času už neviem, že to bola moja vina, ale ja som vedela, že to je moja vina. Proste prečo? Ja neviem. Ja hovorím, keby som bola iná, keby som nič nepovedala, ale veľakrát to nebolo z mojej strany impuls. Volal voláky klient, volá čo viac chcel, jeho to vytočilo a ja už som vedela, keď išiel a dúpal dole schodmi, vedela som, že je zle. A boli nachystané raňajky a ja ruky na stole a takto som sa triasla proste. Na mne to bolo hneď vino. Proste ten strach už bol taký, že a už on sa sadol, zúžil oči, vedel, že zobral vidličku a prepichol mi ruku. Proste len aby sa mi netriasla. A ja som proste normálne s tou prepichnutou rukou takto ostala proste stať. Ja som nevyberala proste nič. A zase som bola presvedčená. Zase moja vina. Nemala som sa tu triasť a možno jen to, možno toto. Proste vedela som, že je to moja vina a nevedela som proste, kedy, aký okamih príde. Ja som sa snažila všetko už eliminovať. Mm-hmm. Všetko už všetko bola pravda, čo povedala, na všetko som pritakala. Mm-hmm. Nič nepomáhalo. A proste čím viac som sa takýmto spôsobom podriadovala, tým viac si dovoloval. Čiže to sa už potom už len stupňovalo. A ako to vnímate teraz? Teraz po tých rokoch, koľko je už odvtedy, čo spolu nie ste? Asi 7 rokov. 7 rokov. Ako to vnímate teraz? Stále máte pocit, že to bola iba vaša vina, alebo z časti vaša vina, alebo... Moja vina bola určite to, že som ostávala. A že som mu dávala túto príležitosť. Nie, na všetko treba dvoch. Tam nebolo, že proste, že... Ale nemyslím si, že niekedy... Možno zo začiatku, keď ma udrel a ja som chcela tie riešiť a prečo a toto, a že som dostala druhýkrát a ja nie som zase z tých, čo ja budem 5 krokov dozadu a na všetko pritakávať, aj keď nakoniec to som mňa spravil. Mm-hmm. Ale ja som bola, vedela som vyjadrovať svoj názor. A to neboli názory, ktoré by boli diametrálne odlišné. Proste bežné ľudské rozhovory. Áno. Tak ako vedete s priateľmi, s rodičmi, so súrodencami, s bárským iným. Tak aj teraz to veľmi ukazujete, veľmi pekne to ukazujete. Takže. A to neboli, hovorím, že by som do niekoho... Keď ja niekto povie, že tento film je super a ja si myslím, no mňa až tak nebavili, ja si povyslím, že jasne, bol super. A nejdem do tej... do toho konfliktu. Proste nejdem to riešiť. Mm-hmm. Proste nie som ten typ. No určite, čo som na tom filme videl, proste nie som tento typ. Mm-hmm. Takže neviem, že by som mu až toľko dôvodov dávala na to, aby som dostávala takéto bitky. A to neboli len bitky, to bol psychický teror. Mm-hmm. To bolo... On sa hrubo vyjadroval na mojich rodičov, urážal moju mamu akože do nekonečna. Keď moja mamka umrela, my sme už neboli vtedy dávnejšie spolu a písal mi,
že mi praje úprimnú sústrasť, tak to ja som vtedy zareagovala. Ty mi nepraj úprimnú sústrasť na úkor mojej mamky. Ty si moje, na moju mamku nikdy dobrým slovo nepovedal, popri tom moja mamina, keď sme došli, ona napečené, navarené a len skákala, že len aby bol kľud. A proste, koľkokrát, keď ten psychický tlak bol, tak koľkokrát som chcela, aby mi dal radšej facku. Proste, že to sa zahojí, to prejde, ale to na duši, to stávalo mne stále, sú to roky a ja mám stále ako keby také tiky, že my ideme len s priateľmi niekam a teraz sme boli v Prahe a hľadali sme jednu super burgeráreň, išli sme tam, ja neviem, 20 minút pešo a došli sme tam, bola zavretá. Mne automaticky vyliezli na chrbát zimomriavky, pretože som vedela, že keby tam bol on a je to môj nápad, dostanem bitku. Proste ja, a teraz som pozerala na tých kamarátov, že čo sa bude diať, proste oni to na mne už nikto nepozoruje. Ale ja mám stále také momenty, že sa stále bojím, že čo sa bude diať. Že či odniekiaľ nepríde rána, úder, proste len za maličkosti to neboli nikdy voľaké. A robíte možno niečo s tým, že vyhľadali ste možno nejakú pomoc psychológa aj teraz, alebo počas tých rokov, keď už ste boli bez vášho manžela, že už ste boli teda od neho preč, skúšali ste možno niečo takéto, čo by vám pomohlo možno opäť nájsť samu seba? Psychologov som neskúšala, navštevovala som psychiatriu, ambulanciu psychiatrie, dokonca som brala antidepresíva. Pretože sú to roky a jeho vplyv je do dnešného dňa. Proste on mi znepríjemňuje život každým jedným dňom. A to je človek, ktorý sa pripravuje na svoje kroky, lebo ho dobre poznám, dopredu. Čiže takto som prehrala aj súd. My sme mali spoločný dom, ktorý sme splácali, samozrejme, lenže ja som takisto svojim podielom prispievala k tomu. A on mi, ja som mala dve práce. Robila som, ešte som potom z Osenice opäť pracovala v Bratislave na polícii, som sa opäť vrátila k polícii na 2 roky, ale aj som mu pomáhala na letisku s jeho prácou, čiže ja som 5 dní v týždni Bratislava, celý víkend, proste 7 dní v týždni som pracovala a stále mi proste vyčítal, aj za to som dostávala, že ma živí. A že nie dosť peňazí prinášam a že ma živí a že môjho syna živí a že som neschopná a nemožná a stále mi dával, že proste čo by som, že som nula a tak. A keď som odišla, tak mi hovorí, ako ja teraz budem bez teba splácať ten úver? A ja mu hovorím, však až teraz sa ti uľaví. Však doteraz si ma živil, vieš, koľko peňazí ti ostane. Takže on si takto, on si protirečil. To bolo samozrejme, že to nebola pravda, že ma živil. Ale a zrazu bol problém, ako on bude splácať úver, keď ja som odišla. Až teraz bez problémov mu hovorím. Konečne ma nemusí živiť. A naše bezpodielové vysporiadanie bolo tak, že mi vložil 3000 eur na účet. Vložil mi ich, v zápäti mi pár mesiacov na to prišlo od jeho právnika list, že požaduje vrátenie tejto pôžičky. Ja som si právnika nemohla dovoliť, lebo som živnostník, pracujem 7 dní v týždni už 3,5 roka. A nemôžem si dovoliť ani brigádnika, ani zamestnanca, ani nič. A išla som z toho proste, do toho proste sama. Proste, a všetci, ty to prehráš, tak to prehrám. Ale ja tam idem povedať proste pravdu. Prvýkrát v živote idem povedať pravdu, lebo som nikdy verejne nepovedala. Vtedy prvýkrát. Na ten súd. Na tom súde. A hovorím, poviem tam, že proste, že prečo by mi taký človek, ktorý mi takto ubližoval, len tak vložil 3000 eur na účet, bez toho, aby k tomu nebola zmluva, ak to bola požička, aby k tomu neboli svedkovia, alebo obyčajný len správa pre prijímateľa, poskytnutie požičky. Boli 2 súdne pojednávania a celý čas som tam apelovala na toto. Stále som bola zastavená s tým, že toto tu neriešime. Ja hovorím, neriešime. Ja len chcem povedať, že takýto človek mne by v živote nepožičal. A už nie, ja neviem, 3000 eur. A samozrejme, bolo to slovo proti slovu. 1-0 preňho, vklad na môj účet. Súd som prehrala. Nedokázala som to zaplatiť. Takže exekúcia, zablokované účty.
všade červené čísla. Teraz samé telefonáty proste od vymáhacích spoločností a osobný bankrot. Čiže jeho dosah aj po 7 rokoch je stály. A kto vám pomáha? Kto vám pomáha? Teda hovoríte, že ste navštívili psychiatra alebo psychiatričku. Môžete povedať, že vám to pomohlo vtedy? Alebo pomáha stále? A kto ešte možno? Nepomohlo to, pretože to boli len lieky. To boli len uplomováky. Proste to nič neriešilo. Ja som len cítila, že proste na mňa je vyvíjaný strašný tlak. A videla som, že okolo mňa ľudia dostávajú rôzne skraty. Ja som sa necítila už veľmi komfortne a ja som sa bala jedného, že proste, že príde skrat, kedy ja treba otvorím dvere na tej kaviarni, vypochodujem a rovno pod auto. Alebo čokoľvek. Pretože mali sme taký prípad aj, že pani doktorka proste dostala skrat, vyšetrovala, otvorila okno, vyskočila. To sú tie, a ja som sa úplne som cítila, že na mňa je už toto tak veľa, že proste, že to je nekončiaci príbeh, že ja som sa bála skôr tohto. Ja som vedela, že to nebude riešiť nič z tej minulosti. Čisto som chcela zastaviť, alebo proste nedovoliť, aby prišiel na mňa dáky skrat. Ale lieky už dávnejšie neberem, pretože to nebolo žiadne riešenie. Vôbec mi to skôr som mala z toho možno ešte horšie stavy iné. Takže pomáhajú mi len priatelia s tým, že sú pri mne. A rozprávate sa o tom? S nimi? Niekedy áno. Príde, ja som strašne alergická na také posmešky, že príde a povie dáky chlap, lebo voláky článok, niečo napísali a že niečo niekto bil, že, alebo niečo voláky vtip, alebo niečo a niekto povie, tak keď si zaslúžila, ja som nepričetná. Proste ja to nemôžem počuť. Že niekto povie, že tak keď si zaslúžila, tak asi si zaslúžila, keď dostala. A ja hneď, ako vieš, ako si presvedčený a ja hneď proste. A ľudia, ktorí ani nepoznajú môj príbeh, lebo ja nechodím po ulici a nerozprávam ho. To je pár jedincov, ktorí boli blízko a potom moje kamarátky, keď to prvýkrát počuli, tie plakali viac ako ja, keď som to rozprávala, pretože oni nechápali, že ako sa to mohlo stať a práve mne. A ja hovorím, ja neviem, proste sa to dialo a môj syn, on je do dnešného dňa proste z toho rozčarovaný, on má 19 rokov a ja verím. Ja som povedala, že ty keď sa jedného dňa dotkneš svojej partnerky, ja teba zbijem, mne je jedno, či budeš mať 40. Proste ty si videl to peklo, čo sme zažívali, tak, jak som ho zažívala, tak si ho zažíval ty. A proste to nesmieš nikdy dopustiť. Ja hovorím, to niekto tak zviera nebije, jak som bola bytá ja. Proste to si nezaslúži žiadny človek. Ani ja som v živote nepodviedla. Ja som sa netúlala, ja som nechodila po diskotékach, ja som nepila, ja som nerobila nič. Proste, aby som dostávala, ja neviem, také bitky. Že som proste, ako keby som sekala fakt dobrotu. A máte pocit, že keď sa o tom rozprávate s niekým, napríklad aj teraz so mnou možno, aj keď je to iné, lebo nahrávame tento rozhovor, ale keď sa rozprávate napríklad s kamarátkami o tom, máte pocit, že aj to vám pomáha? To jediné mi pomáha. Fakt to zo seba dostať von. A možno som sa práve odhodlala aj na tomuto kroku preto, aby som to voľakým spôsobom už uzavrela. Pretože to nekonečný príbeh a ja verím, že to nebude úplný koniec, ale možno pre mňa. Možno to spustí proste voľakú lavínu, ale ja už som nemohla ináč. Ja nemôžem s tým do konca života žiť a ja hovorím len pravdu. Ja som povedala, ja prídem a poviem len pravdu. Ja nepoviem nič, čo nebolo. A ja priznávam, že to bola moja chyba, že som tak dlho bola. Ja priznávam, že to bola moja chyba, keď ja som sa triasla, dostala som vidličku do ruky. Ale ja to potrebujem v sebe uzavrieť a potrebujem ísť ďalej. A ja viem, že ja budem mať ešte mesiace červené čísla na účtoch. Ja budem ešte roky sama pracovať a nebudem si môcť dovoliť, nakoľko pracujem v meste, ktoré je jeho. Má dosah na ľudí. Viem, že ľudia majú zakázané ku mne chodiť do kaviárne. Som sa to dozvedela z niekoľkých strán. A ja napriek tomu bojujem a idem ďalej. A každé ráno vstanem, idem do práce, večer o 8 končím a budem to robiť dovtedy, dokým budem vládať. A proste to nevzdám. Miška, ja vás skutočne obdivujem za to, že ste tam zostali.
presne ako hovoríte, v tom jeho meste, že ste taká odvážna, že ste takto zabojovali aj kvôli tomu, že tam má syn váš zázemie, takže toto je naozaj jedna obrovská vec. Ja sa možno ešte chcem spýtať, ak by sme sa mohli možno ešte vrátiť trošku naspäť k tomu, ako sa udialo to, že ste odišli. Pretože mnoho žien, ako vy, skrátka neodíde. Nie, pretože ono v skutočnosti to nie je ich chyba. Ja viem, že je ťažké si to absolútne naplno uvedomiť, ale naozaj nie je to ani vaša chyba, to nebola. Ale je veľmi ťažké, pretože veľakrát ani nemajú kam ísť. Veľakrát buď vyhľadajú pomoc nejakého azylového domu, ktorých je na Slovensku žiaľ veľmi málo, alebo potom sú nútené sa vrátiť naspäť a presne asi, ako ste aj povedali vy predtým, že sa boja vrátiť naspäť a že sa boja, že to bude ešte horšie. Ako sa to podarilo vám? To bola tiež viac menej náhoda. Prišli k nám jeho známi, ktorí u nás ešte nikdy neboli. A on prišiel domov a bol rozčúlený. A keď ich tam zbadal, tak sa ešte viac nahneval, niečo skričal a odišiel. A ja ešte za ním kričím, ale to sú tvoji kamaráti, však sa vráť, oni neprišli za mňa, oni prišli za tebou. Ale tak či tak odišiel a bol to manželský pár a tá pani na mňa pozrela, prezrela si ma od hlavy do pety, po pety a povedala, že mi to, ako sa povie, hresla rovno do tváre a ma povedala, on ťa bije. A ja som proste nezareagovala, ako by som mala, ako sa povie, že nie. Ja som ostala proste zaseknutá, že ako to môže vedieť. A on, ty si sa videla, mi hovorí, videla si sa, ako vyzeráš, že ako troska. A ja, že a hneď, Kubo, poď sem, volala moja syna, čo sa tu deje, museli všetko proste vyrozprávať. Tak dostal on pokyny, že aby si navolil rýchlu voľbu na políciu, že keď sa vráti, lebo sme vedeli, že keď sa vráti, že je nahnevaný, že ma zbije. Že na políciu, že hneď zavolá políciu. Syn si dokonca nachystal hokejové puky, ktorú mal zbierku, že keď ma začne byť, že to začne po ňom hádzať, kým príde polícia. A slúbili mi, teda, že ak ja s tým budem súhlasiť, že oni pre mňa ráno prídu a oni ma odvedú. Ale ak neodídem, tak už viackrát neprídu. Už mi druhýkrát nepomôžu. Proste, že musím aj ja spraviť ten krok. A ja som im slúbila, že to spravím. A ja som to urobila. Čiže prišiel, nezbil ma, čiže nebola žiadna situácia. Ostala som spať dole v obývačke, tak ako už väčšinu som spávala už v obývačke, som nespávala v spálni. Ráno som sa skoro zobudila, cez záhradu som odišla, oni ma čakali na rohu ulice, nastúpila som do auta a odviezli ma do Bratislavy k rodičom. A mala som sa vrátiť o 3 dni pre veci. A povedal môj otec, že pôjde so mňou môj otec a môj švagor. Že pôjdeme na dvoch autách. On mi za celý ten víkend nezavolal. Jeho nezaujímalo, kde som. Môj syn išiel na zápas a zo zápasu išiel bývať ku kamarátovi, ktorého som poprosila maminku, či by ho na 2 dni neubytovali na víkend. A ja som proste sobotu, nedeľu bola u našich. Bol pondelok ráno. A mne zvonil telefón, volal mi. Ale to sme boli z Bratislavy na ceste do Senice, že pre veci. A ja som nedvíhala telefón, ale krvi by sa mi nikto nedorezal. Ja som mala neuveriteľný strach a ja som porosila môjho otca, môjho švagra, čokoľvek sa stane, len ma nenechávajte s ním samú. Lebo on ma zabije proste. Jemu už bude asi všetko jedno. Ale on nevedel, čo sa deje a ja som strčila kľúč na dome a išla som otvoriť dvere a on vytrhol dvere s tým, že počul, že idem a hneď sa zahnal, že ma ide zbiť a v tom zbadal za mňou otca a švagra. Tak mu takto padla ruka. On, keby ich nebol býval, on ma ešte medzi dverami zbije. Že čo sa deje? A ja hovorím, len som sa prišla pobaliť. A on hovoril, že neveril, že to niekedy urobím. Že to dokážem proste. Lebo tak, jak on pracoval na tom, aby ma odstrihol od rodiny celé tie roky, tak neveril, že proste to dokážem. A ja by som to bez tých ľudí nedokázala. A možno, no dneska by som tam už nebola, lebo asi by som bola mŕtva, ale alebo neviem, čo by sa stalo, nechcem robiť takéto uzávery. Ale to už sa tak stupňovalo, ale skutočne mi zachránili život v ten večer. Asi to tak malo byť. Ja neverím na také náhody. Ja verím, že všetko je tak, ako má byť. A možno som mala toľké roky s ním byť, aby som
aby sa niečo stalo, neviem presne čo, možno ešte do dnešného dňa neviem čo, ale skutočne tí ľudia, aj keď napriek tomu, že boli jeho priatelia, tak pomohli mne. Vám pomohli. Mhm. A potom ste išli teda bývať k rodičom. Uh-huh. A u nich ste zostali ako dlho? Iba mesiac. Aha. Iba mesiac a vrátili sme sa so synom naspäť do Senice, do podnájmu, aby mohol ďalej navštevovať školu, lebo chodil na 8-ročné gymnázium a ten výber tých jazykov bol taký, že tu v Bratislave sa nikdy sme mu nevedeli nájsť školu a nechcela som, hovorím, mu ešte viac ubližovať, takže žili sme v podnájme, ale žili sme v strachu. Uh-huh. Tým, že ja som pracovala v Bratislave, a potom ja som nepoznala žiadnych ľudí v Senici. To nebolo, že ja som išla a že niekoho som známeho stretla. Ja som nepoznala jedného človečika. Čiže my sme sa tam nemali o koho oprieť. Uh-huh. Možno pár rodičov z hokeja alebo niečo, ale nič, že kde by som hľadala pomoc. A my sme raz stáli na križovatke, na semafore, že ideme prejsť so synom cez križovatku a v tom zastavil ešte vtedy manžel s autom na tej istej križovatke. Môj syn, my sme tam stáli, on v momente rozmýšľal, že kam sa ide rozbehnúť a utekať. Popri tom veľký chalan, do ňa taký strach nastúpil. A hovorím, ukludni sa, on je v aute, my tu stojíme, je tu veľa ľudí. Proste strašne dlho to obidvom nám trvalo, aby sme prestali utekať. Takže... A on sa už potom nesnažil vás nejakým spôsobom opäť kontaktovať, keď sa možno dozvedel, že ste tam... Stále ma kontaktoval, ale vždy iba zo zištných dôvodov. Čiže on ma treba nekontaktoval pol roka, ale potom prišiel moment, keď banka znižovala úroky a ja som bola stále spolu na tom úvere. Potreboval môj podpis. A to máš tú poštu, nedojdeš si a na kavičku a však toto, však aspoň kamaráti, však to už za nami a tak. A keď sme sa aj takto stretli a že dobre, že čo vlastne potrebuješ, že nešli by sme, ja hovorím, ja som nerobila zle. Áno, podpíšem ti to. Prečo by si mal platiť väčšie úroky? Podpíš, prišla som, podpísala som to. Potom sa samozrejme zase so mňou nebavil, ale... A nechcel, aby ste sa vrátili napríklad naspäť? To nechcel. To už nechcel. To vedel, že už by som neurobila, ako vyčítal mi nejaké veci. A hovorím, ale ty si sa mi nikdy neospravedlnil, som mu hovorila. Ty si nikdy nepovedal, že mrzí ma to, čo sa stalo. Proste vždy sme sa museli, a on že, lebo si to vždy zaslúžila. A to povedal proste, a to si zapamätám, proste navždy povedal proste, že som si to zaslúžila vždy. A veríte mu? Ja dúfam, verím, že už nie. Hovorím, že niekedy... Miška, určite nie. Mám niekedy tak, že nie, že by som verila tomu, ale... Mala som odísť. Mala som odísť skôr, nemala som to tie roky znášať. Ale keď som videla strach v synových očiach, ktorý sa bal viac odísť ako zostať. A keď ja som vyhodnotila všetky tie, že a kam a čo a keď nás nájdia, ako keby sme obidva museli vyrásť. Dospieť a niekam sa dostať, to, že by sme vedeli s ním bojovať. Proste, lebo ja by som nevedela s ním asi bojovať s 10-ročným synom. Asi musel mať 15. A... Chápem to, úplne to chápem. Čas. Ja by som sa možno ešte tak už možno aj nakoniec opýtala, či je niečo, čo by ste možno chceli odkázať iným ženám, ktoré takéto niečo zažívajú. Niečo, čo možno nejaký váš osobný odkaz. Ja viem, že nás je veľa, pretože mala som aj v jednej práci vedúcu, ktorá bola veľmi úspešná žena, krásna. A mala manžela, ktorý ju takto ubližoval. A vedela o tom jej veľmi dobrá priateľka a tiež takto jednoho dňa ušla a bežala za ňou, lebo ju ohrozoval zo zbraňou. Chcel ju zastreliť. A už sa to ťahalo roky a tá priateľka to vedela. A ona urobila vtedy tiež jednu vec. Zamkla ju v tej kancelárii, zavolala policajtov a poslala ich do toho domu. A ona v tom momente, ako zavolala tých policajtov, ju najprv prosila, nech to stiahne, potom sa jej vyhrážala, proste, že nech to stiahne, že, ona, že to tak nebolo, že ona si to vymyslela. Ja viem, že proste veľa žien bráni potom tým mužom, že môžu byť, ak, a určite to ani jedna. Už je teraz dávno bez neho a tiež hovorí o tom.
že ako to bolo a že tiež nechápe proste ten skrat v tej hlave, proste keď ho začala opäť brániť, že to tak nebolo a ona sa chce k nemu vrátiť. Ja verím, že nás je veľa, ja to viem. Mm-hmm. A ja by som bola strašná, keby nás bolo stále menej. Mm-hmm. Ale je to strašne ťažké. Viem, že išla jeden čas taká kampaň. Ano. Že ženy si mali urobiť čierny bod na dlani alebo niekde na ruke, lebo to nevedia povedať. Ale to už bolo, myslím, že potom, ako ja už som bola od neho preč a ja hovorím, že a vtedy som, že toto by bola asi tá cesta, ktorú by som dokázala, že tú čiernu bodku by som si dokázala na tú ruku spraviť. Mm-hmm. Možno takýchto viac, takýchto nepriamých pomoci, lebo veľa ľudí to tají, veľa žien to tají a nedozvie sa to tí ľudia, nedozvie sa to okolie, nedozvie sa to rodina. Mm-hmm. Deti to nikomu nepovedia a je to neuveriteľne ťažké. Mm-hmm. A buď musia nájsť priateľov, alebo nejaké také šťastie, ako som mala ja. Presne, mnohé to nemajú práve. Ja sa chcem ešte možno spýtať aj to, že či ste hľadali možno na internete alebo niekde nejaké práve takéto krízové centra pomoci, vyslovene také tie anonymné, ktoré, kde sa dá prísť iba možno porozprávať, hej, nie hneď možno robiť nejakú zásadnú vec, že odísť, ale porozprávať sa napríklad, alebo o tých možnostiach, že čo všetko existuje. Či ste vôbec niečo takéto hľadali, alebo vôbec možno nenašli? Vôbec nie, lebo nemala som tú možnosť. Ja som bola pod drobnohľadom. Čiže on presne vedel. Mňa ráno prišli kolegovia vyzdvihnúť, lebo sme sa viezli do Bratislavy na aute. Ma zobrali, priviezli ma, vysadili ma až pred domom. Ja domov z domu nikam, keď tak so synom na tréning. Po víkendoch len s ním v práci. Čiže ja som vôbec nemala možnosť. A možno keby som ju mala, tak niečo podobné by som vyskúšala. Lebo každý jeden krok, čo môže pomôcť, je dobrá voľba. Proste čokoľvek, čo človek môže spraviť, čokoľvek, či to niekomu naznačiť, nenápadne povedať, čokoľvek, aby to išlo ďalej, aby... Ja som mala proste šťastie, že tá pani je psycholožka, že to proste na tých ľuďoch vie čítať. Ale ja som sa potom stretla aj s ľuďmi, ktorá pani myslíte? Tá, čo mi pomohla odísť. Aha, tá, čo vlastne prišla do toho domu a povedala, že vás muž bije. Ona bola psychologička. A ona to proste, aj som mala to šťastie. Možno keby to bol úplne niekto iný, proste na mne ľudia sa tvárili, že to nevidia. Ale potom som počula, že treba prišla jedna pani, ona, sme teraz kamarátky a ona hovorí, my sme sadli do auta, ja som ťa vtedy videla prvýkrát, oni si odo mňa boli kupovať psíka a hovorí, tá pani je bytá. Proste niekto má takú tú empatiu, že to vidí, cíti to proste. A na tom človeku je to skutočne vidno. To vidíte na tvári, to vidíte na očiach. Ja som sa nevidela, lebo ja som videla v zrkadle deň podni tých x rokov. Tú zmenu som nepostrehla. Ale keď sa takto na niekoho pozrete, tak je to vidno na tých očiach, že tie oči umreli. Viete, to, čo hovoríte teraz, že teda každý aj možno nejaký nepriamy krok alebo nejaká nepriama pomoc je dôležitá, tak ja vám poviem, že to, že ste boli ochotná prísť sem a že ste boli ochotná porozprávať svoj príbeh, to je jedna obrovská vec, ktorú robíte, verím, že nie len pre seba, ale najmä pre tie ženy, ktoré vás budú počuť a nájdu sa možno v tom vašom príbehu. Takže Miška, ja vám chcem naozaj obrovsky poďakovať za to, že ste prišli, že ste nám porozprávali váš príbeh, to, ako ste to celé prežívali a veľmi vám držím palce v tom, aby aj ďalej ste takto skvele bojovali, lebo jedna z vecí, ktoré na vás vidím, je, že veľmi dobre čítate samu seba vôbec. Všetky reakcie, ako ste to celé opisovali, to je naozaj obdivuhodná vec, obdivuhodná sila z vás ide v tom, že ste vedeli aj predpokladať možno, čo sa stane, že ste uvažovali nad inými ľuďmi, že ste dokonca uvažovali nad tým, čo ako ja budem reagovať a vyslovene ste tomu zabránili. Takže klobúk dole pred vašou silou a odvahou a hovorím, držím palce a pokiaľ hoci čo bude, v čom by ste možno ešte potrebovali pomoc, tak minimálne máte tu človeka, s ktorým sa môžete porozprávať niekedy. Ďakujem vám veľmi pekne. Že ste ma pozvali, že ste ma vypočuli.
a že dúfam, že toto skutočne len jednej žene pomôže. To bude úspech. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.